meno je Kubo Tuma a som zakladateľ festivalu Shenanigans Funk, na ktorom sa nachádzate aktuálne. Je to v Pezinských Viniciach na krásnom mieste, mojom obľúbenom. Ten systém nám vyhovuje veľmi, lebo v podstate nepotrebuješ mať tam človeka, žiadneho, ktorý ako keby musíš ako keby ho aj samozrejme finančne ohodnotiť za svoju prácu, takže to ako keby šetrí aj budget festivalu a v podstate to zjednodušuje aj veľmi pre návštevníkov keby ten komfort, že vlastne vieš, ten pohárik tam iba vložíš a vlastne ti to rovno pipne na kartu, takže je to veľmi easy a super služba. Takže určite sme veľmi spokojní s tým, že to tu máme. Myslím si, že tento zálohový systém je perfektný v tom, že ja som teda festivalový človek, chodím naozaj že na festivaly a konečne je to uľahčené, proste nemusím čakať v dlhých radoch, nemusím si brať od niekoho peniaze. Mňa najviac otravovali vždy tie dlhé rady, hej. Čiže proste prídem do tej mašiny, presne včera sme išli bez problémov, sme vrátili poháre, pípli kartu a proste za sekundu bolo všetko vybavené. Takže aj pre nás, teda keď som si teraz vypila čapovanú Vineu, a už odchádzam o chvíľočku z festivalu, tak je to pre mňa veľmi pohodlné a naozaj odporúčam všetkými 10. Super, tie automaty sú náhodou, človek tu nečaká, je to celkom fajn, dobre sú rozložené, kde sa to celkom ľúbi oproti minulému roku. No to super rýchle, cashless, nemusela som čakať v bufete. Perfektné, bezkontaktné, nemusím vyťahovať peňaženku, stačí vyťahnuť mobil z vrecka, nečakám v rade. Výborné. This machine is amazing. It's quick, fast and I love it. Plne cool, velice praktické. Každopádne tento zálohový systém úplne cením, pretože vždy to bolo o tom, že bola veľká rada a musel som to zahodiť, prišiel som zbytočne o peniaze. Teraz som to tam hodil, dal som kartu, došlo mi to na kartu, za mňa akože super vec.